Cvičíte alebo chceli by ste začať cvičiť SM systém? Dnes si povieme niečo o technike cvičenia, o počte opakovaní a ako často treba SM cvičenie cvičiť, aby malo vôbec význam. Technika je možno náročnejšia, avšak keď už sa ju naučíte, tieto prvky sa stále opakujú, či už pri jednoduchších cvičeniach. Postavenie by malo byť v osi, lebo pokiaľ už sa mi do začiatku cvičenia postavíme do nesprávneho postoja, budeme počas celého cvičenia zaťažovať nesprávne svaly. Preto by sme mali postaviť naše kĺby do jednej osy a začať s cvičením. Nezabudnúť na správnu techniku dýchania. A keď už si osvojíme technicky menej náročné prvky, dokážeme vykonávať aj zložitejšie cvičenia. Pri ktorých dodržujeme rovnaký metodický postup a pomaličky zvyšujeme záťaž tak, aby pre nás cvičenie malo stále väčší a väčší zmysel. Ako často by sme mali cvičiť SM systém a koľko opakovaní by sme mali urobiť? U každého je to samozrejme veľmi individuálne, ale efekt cvičenia, približne tých 10-15 minút, dokáže naše telo nastimulovať na približne 4 hodiny. Pre ľudí s akutnými problémami, bolestiami a poškodením platničiek sa odporúča cvičiť približne 3 krát do dňa. Pritom cvičenie by vás malo baviť, mali by ste ho technicky zvládnuť a nemalo by trvať viac ako 10 minút. Ja odporúčam približne zvoliť si 3 cviky, ktoré si už neskôršie viete obmieniať. Zacvičiť si 8 až 10 opakovaní z každého a znova sa k tomu vrátiť na druhý deň alebo na konci dňa podľa toho, aké máte časové možnosti. Určite to s cvičením nepreháňať, pretože nemá význam, aby ste SM cvičenie robili technicky nesprávne len kvôli počtu opakovaní. U nás v Rehane je možné naučiť sa SM cvičenie správne, technicky zvládnuť a potom si ho môžete postupom času cvičiť doma. Väčšinou klienta naučíme, ako so svojím telom pracovať, ako používať laná. Potom sa to pomaličky učí doma a my už len zvyšujeme náročnosť a postupujeme na ďalšie cvičenia. Ak sa vám naše video páčilo, budeme radi za každé zdieľanie. Ak sa chcete o SM systéme dozvedieť viac alebo si ho vyskúšať na vlastnom tele, neváhajte nás kontaktovať.